Obyvatelia nedalekej obce Trebostovo v sobotu vo veľkom štýle oslávili svoje 750. narodeniny. Obec, ktorá sa môže popíšiť naozaj dlhou a krásnou tradíciou. Prvá písomná zmienka o nej síce siaha do roku 1262, no podľa archívnych dokumentov existenciu Trebostova možno posunúť už do 11. storočia. Je to určite slávnostný pocit, pretože patríme medzi tie obce v Turci, ktoré majú naozaj dlhoročnú históriu a začali sme sa, tak ako som v tej úvodnej reči hovoril, rozvíjať, že našli nás ľudia nie len, ktorí sa tu narodili a vracajú sa, zakladajú si tu rodiny, ale prišli aj cudzí ľudia a znova ďalší a ďalší sa sem vzťahujú, čiže rozrastáme sa do väčších rozmerov, do väčšieho počtu. Obec má naozaj čo ponúknuť, či už hovoríme o nádhernej prírode, o jej dobrej polohe, keďže nie je ďaleko od centra nášho mesta, no čo je podľa starostu najpodstatnejšie, žijú tu dobrí ľudia a pýchou obce sú medziľudské či susedské vzťahy. Neriešime ani za posledných 10-15 rokov sa neriešili nejaké také vzťahy, také problémy, ktoré by bolo treba nejak medzi tými ľuďmi riešiť, aby sa dohodli. Takže vychádzajú celkom dobre a určite je to dobrý pocit takého života, že môžem sa spoľahnúť, nemusím zamknúť, lebo ma sused bude viac menej chrániť, nemusím sa báť, že ma niekto navštívi z tých neželaných hostí. Je to krásne okolie, hory. A čo ja viem, no dobre sa tu žije. No. Akí sú tu ľudia? Dobrí. Ako sa vám býva v Trebostove? Zatiaľ super. Nemôžeme sa na čo sa žúvať. Zablahoželať Trebostovčanom k ich 750-tinám prišlo viacero vzácnych hostí. Tí sa vo svojich príhovoroch zhodli, že ide o obec, ktorá sa viac ako právom radí do veľkej turčianskej rodiny a v mnohých smeroch z nej dokonca pozitívne vyčnieva. Keď som sa mala prísť, tak som si pozrela, musím povedať pravdu, na internete, i keď Trebostovo poznám, je to turčianska obec blízko Martina, ale čo sa týka vašej histórie a vašich kultúrnych pamiatok. Veľmi ma zaujalo hlavne zo 17. storočia renesančný kaštiel z druhej polovici, teda 17. storočia a začiatkom 20. storočia vybudované mauzoleum, ktoré máte na cintoríne. Dovolte mi najskôr, aby som vám všetkým odovzdal veľmi srdečný pozdrav od predsedu Žilinského samosprávneho kraja, od pána Juraja Blanára a zaželal v jeho mene celému Trebostovu, jeho občanom veľa šťastia a veľa spokojnosti. Dnešná podoba obce Trebostovo, ako som sa mal možnosť v minulosti presvedčiť, nadviazala na bohatú tradíciu a históriu tohto miesta, ku ktorému máte vy, ako domáci, určite veľkú úctu. Starosta obce si z rúk podpredsedu Žilinského samosprávneho kraja zároveň prevzal aj vzácnu listinu Literas Memoriales. Tá sa udeľovala už za čias Rakúsko-Uhorska všetkým významným obciam, mestám, inštitúciám, ale aj osobám. Keby ste mali niekoho pozvať do Trebostova, prečo by mal prísť? Tak prečo? Najradšej by som ich pozval všetkých. Nech sa to rozrastá tá dedina. No, zvyknú tu byť zábavy naozaj do bieleho rána, tak verím, že aj teraz to tak bude prebiehať. No, veľmi ma teší, že sme dostali tú tortu z VUC, pretože naozaj je to taká milá aktivita, milá akcia. Všetci obyvatelia, určite na každého sa ujde, keď je taká veľká, že môžu dostať takú sladkosť na zlepšenie dnešného večera. Kým svitne nové ráno a skončí sa zlý sen, odíde za dnou bránou aj zamračený deň. Čo by ste zaželali vašej obci a všetkým vašim obyvateľom k tomu 750. výročiu? Všetko najlepšie, zdravie. Nech to zarastá takto ako ďalej.